Takže, milí a drahí priatelia, vítajte. Mám tu prvé YouTube updaté na stránku projekt Nexus OS Genesis Edition. Tak to vypadá ako úvod. A tuto mám už v pamäti svoje jednotlivé adresy. Tuto máme napravo, čo nám ešte zbýva urobiť. Zelené sú, ktoré máme hotové a v stave pending máme tieto. Kúkneme sa, ako to vypadá na Respo. Respozívne je to asi takto. OK, prepnem naspäť. Tak sa prihlásim, dám sa ako architekt. Takto vypadá úvodná stránka Home. Tu mám všetkých 14 dimenzií. Každá táto dimenzia bude obsahovať 100 uzlov a každý jeden uzol bude na danú tému v písanej reči a bude tam aj odkaz na link na každom uzle. Kúkneme sa, pripravujeme napríklad desinu. Takto nejako bude 100 uzlov tuto vypadať, ale dizajn a štýl môže byť inačí. Čiže toto bude jeden uzol a bude obsahovať okolo 400 až 500 riadkov textu a niekde v ňom bude aj odkaz na YouTube video. Dobre, to by bol Home. Má napríklad Mentor Hub, Identity Core, to je ako Personal UI Space, Non-Identity Core, to je ako Home UI Space a tak ďalej. Ďalej tu máme operátorov. Tuto sú všetky moji testovaní operátory. Dá sa napríklad zobraziť profil. Takto nejako bude vypadať profil. Tuto bude samozrejme jeho profil, maximálne 40 000 znakov. A v ľavom sidebare máme zdravotný stav, medikácia, diagnóza, verejné kontakty, a odkazy na jeho kontakty a taktiež stav peňaženky. To by boli operátori, teda to by bol profil a tu sú jednotliví operátori. Tak napríklad tohto operátora môžem správať alebo povýšiť na architekta, nie. Toto znižiť tier, toto tlačidlo zabanovať alebo odstrániť. Len kúkam, že ešte tu nemám placeholdery, že mi tu nič nevypisuje, že čo to tlačidlo znamená. Ďalej je tu napríklad vyhľadávanie. Našlo ma. Musím ho zmazať, aby sa mi objavili všetci. Ďalej tu máme tier, zobrazené. Ďalej tu máme ako menšie ikony a ako podrobný zoznam. OK. Ja si to dám normálne. To by boli operátory. Shop. Ten ešte vo fáze prípravy, čiže ešte nemám nič nakodované. Takto nejak vypadá settings, registračné údaje. Predvolených 10 alebo 12 ikón s možnosťou, že si môžeš tú ikonu sám vytvoriť. Tuto sa môžeš dať premenovať. Ja som ako revenue architekt. Tu je tvoja e-mailová adresa. Sync metrics znamená niečo ako uplovať, nahrad. Máme tu doser editor, to znamená, tuto si môžeš vypísať profil, maximálne 40 000 znakov. Tu máš editor a jednotlivé formatovacie znaky. Ďalej si môžeš otvoriť náhľad. Tuto bude náhľad toho profilu. Zostatok mám ako 99 000 OC, znamená kredity. Máme operátor kredit sa tu volá. Dobre. Zdravotný stav. Tu sa dá vypísať zdravotný stav do 250 znakov a takisto aj medikácia do 250 znakov. Operátor bude mať možnosť si tu prenastaviť takéto veci. Peňaženku to ešte budeme musieť urobiť. A aké má oprávnenia architekt? Mám všetky oprávnenia a toto sú všetky oprávnenia operátorov. Čiže ja mám povolené všetky ako architekt a mám tu ďalšie tlačidlo možnosti, kde môžem upravovať oprávnenia jednotlivým užívateľom. Tak to by bol settings, to by boli operators, shop sa ešte len robí a poďme sa kúknúť na blok samotný. Takto nejako vypadá blok. Tuto sú moje kredity, to sa ešte bude robiť. Vpravo máme sidebar, tu sú všetkých 14 dimenzií. Moje vlákna. Čiže toto sú testovacie vlákna, ktoré som vytvoril. Dá sa tam lajkovať. A keď znova zmagneš, tak to odlajkneš. Dá sa to pripnúť. Dá sa upraviť. Dá sa odstraniť vlákno, ale na to sú všelijaké oprávnenia.
Tu sa dá písať, napíšem ahoj, testujem vlákno. Odoslať. Odoslalo sa to a malo by to byť to červená gulička, to už zmizla, lebo som išiel na noc myšu. Čiže vlákno sa zaradilo ako, zatiaľ to tomu nemám, ja to je pripnuté, tak sa zaradilo ako druhé. A keď chce operátor ako free užívateľ alebo ako host diskutovať, vybere si jednotlivú dimenziu, toto bude vypadať ináč, tu bude reprezentatívny úzol, ktorý cache engine, čiže tu bude popis do 250 znakov, aby mohol aj free užívateľ, aj quest diskutovať. Nebude mať možnosť samozrejme upravovať, len diskutovať. Čiže ako free a quest užívateľ nebude mať možnosť túto písať, zakladať nové vlákno, ale má možnosť citovať, diskutovať, reagovať a takisto ak chce na daný úzol reagovať, tak môže dať diskutovať úzlu. No a čo je tento, prečo to mám takto vpravo? Keď máme home a kliknem si na IDSM a keď si kliknem zase na tento jeden úzol, tak tam bude pekný text, všetko vysvetlené a pod tým textom bude reagovanie, diskutovanie, citovanie. Keď na to kliknem, tak automaticky ma to prepne, otvorí sa nejaké takéto okno, napríklad otvorí sa workflow, nie tu hore, ale tu a tam bude buď jeho citovaný text alebo názov toho uzla a bude mať možnosť takúto citovať, diskutovať a hierarchicky sa to bude pekne ukladať. Tu máme napríklad, že D ako diskusia, druhý príspevok. Keď dám citovať, idem vytvoriť, dám si takéto vlákno Asset Matrix a nemusím vytvárať vlákno, dám si všetky vlákna a idem citovať, čiže označím si, že sedmičku idem citovať. Citovať, označená je to sedmička a napíšem testujem citovanie. Dám odoslať. Už sa tu objavila červená ikonka, čo znamená, že neprečítaná správa. A môžem to dať aj akože nové vlákna. Nové vlákna, malo by sa tu zjaviť, len není, takže ešte programujem, čiže upravujem tú logiku. Moje vlákna, takéto, no a teraz keď som dal to citovať, to by malo byť hneď ako druhé. Testujem citovanie a to je tá správa. Revenue architekt citoval sedmičku. Dám reagovať, dám like hore. Takto nejako by fungoval blok aj pre tých, ktorí chcú si len písať a čítať. Konkrétne, ktorí chcú reagovať a písať, ale tento blok bude fungovať aj pre čítanie, čiže z tejto stránky. Čiže klikne sa na jednotlivú dimenziu, vybere si úzol, bude čítať 400 až 500 riadkov, bude k tomu spravené aj video, bude tam mať možnosť reagovať, citovať a lajkovať. A keď bude chcieť reagovať, ho to prepne na blok, tu mu vyskočí to okienko, napríklad z Identity Core, z ktorého došiel, a bude mať možnosť citovať, diskutovať, lajkovať. Takže to by bol vlastne takýto reprezentatívny úzol. Tuto je samozrejme profil, ten profil je na úvodnej stránke, profil sa dá zobraziť aj tu a profil sa dá zobraziť aj v settings. Dám dossier a profil tu je napríklad náhľad. Ešte čo by som opomenul na blogu. Blog sa ešte len momentálne vyvíja, mám niekoľko úloh nespracovaných, tu je tlačidlo. Kúkneme, ako je to responsívne. Takto nejako je responsívny blok. Nič nepreteká. To bol blok. Tuto sa to dá posúvať doľava doprava. Dáme úvodnú stránku, takto sú všetky uzly, kartičky. Blok samotný, tu môžeš písať, reagovať, moje vlákna, nové vlákna, toto sa dá chytiť a doľava, doprava scrollovať. A ďalej tu máme operátorov. Operátori sú asi takto zoradení, je to responsívne, páči sa mi to. Skúsim dať podrobný zoznam je ako takto. Toto tlačidlo sa mi ľúbi, že sa dá doscrollovať hore.
Ďalej obchod všeobecného nemám spracovaný. Ako vypadá profil napríklad? Profil je asi takto. Dobre, dá si normálne zobrazenie. Títo chyby si tu nevšimujete, 5 error za toto momentálne kodujeme. Settings, to by bolo asi tak všetko. Ešte ukážem, ako vypadá úvodná stránka. Tu máme 3 splnené úlohy, ďalšie potrebujeme dorobiť. Keď sa prihlasím ako quest free, dám si zobraziť profil. Tento operátor zatiaľ nemá, takže ja sa musím prihlásiť ako free užívateľ, a to je tento player. A tento má takýto profil. Tu sme testovali počet znakov a scrollovanie. Tu sme testovali počet znakov na diagnózu, na medikáciu, že koľko textu sa tam dá vložiť. Nastavili sme to na 250 znakov. Dobre, to by bolo asi tak všetko v reprezentácii môjho projektu. Počítam si, že do konca týždňa by už som to mohol spustiť na servery a pomaličky budem vyplňať 100 úzlov na jednu dimenziu. Tento sa venuje na Mentor UI Space, tento na Personal UI Space, toto je Work UI Space, toto je Finance UI Space. Budete mať čo čítať. Na YouTube budem k tomuto vytvárať aj videá jednotlivé, budú to niečo ako kurzy, alebo bude to citovaný text z toho úzla. Čo by som vám ešte ukázal? Blok bol nejako ukázaný, ako free užívateľ nemám možnosť zakladať nové vlákno, ale mám možnosť citovať, diskutovať. Keď kliknem na Mentor Hub, tak môžem diskutovať. Dobre, tešilo ma, že ste si to okúkli. Majte sa rádi, tešovte sa, veselte sa, tancujte, oslavujte, spievajte, 3 metry do výšky od radosti skáčte. Ahoj, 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 uvidíme sa takmer celé o týždeň, o 2 týždne na YouTube a na týchto stránkach.